Prejeme vám príjemný, pekný deň, sledujete a počúvate 24 podcast. Ja som Lucia Stráňavová a dnes sa budeme venovať téme verejného ombudsmana práv. Od 29. marca, kedy vo funkcii skončila profesorka Mária Patakijová, je tento úrad neobsadený. Na stole už je viac ako 520 podnetov, ktoré nemá kto riešiť. No ale zdá sa, že po viac ako 7 mesiacoch konečne parlament príde k voľbe. V hre sú traja kandidáti a my si ich postupne predstavíme v štúdiu. Už v tejto chvíli vítam jedného z kandidátov. Marianna Terka, pekný deň. Deň. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. A poďme teda k tomu. Vyzerá, že začiatkom novembra sa teda reálne dostanú poslanci k voľbe verejného ochrancu právy. Už za sebou máte aj vypočutie pred ľudskoprávnym výborom v parlamente. A vy nie ste človek, ktorý by úrad nepoznal. Povedzme si, že ste tam dlhé roky pracovali, zažili ste aj pani Dubovcovú, aj pani Patakijovú, boli ste generálnym tajomníkom služobného úradu. služobného úradu, aby som to povedala správne. Takže ste vlastne v téme. Áno, dá sa to tak povedať. 10 rokov som pôsobil v kancelárii verejného ochrancu práv za, ako ste spomenuli, obidvoch verejných ochrankyň práv. Výsledkom myslím si, že aj mojej práce je fungujúca inštitúcia, na ktorú sa obracajú ľudia s reálnymi problémami. Takže myslím si, že by som vedel zasa o nejaký krok posunúť ďalej ochranu základných práv a slov na Slovensku. Čo sa týka toho rozhodovania, prečo ste sa rozhodli teda, lebo od tej voľbe sa bavíme už v podstate od konca funkčného obdobia pani Patakijovej, tam sa niekoľkokrát odkladal termín, do kedy bolo nutné predstaviť nominácie, v hre bolo v začiatku viacero mien, aj vaše sa tam objavovalo, takže definitívne rozhodnutie padlo podľa čoho alebo na základe čoho. Ako veľmi by som tu zboraznil, že nie je to primárne len o rozhodnutí toho kandidáta, čiže mňa alebo tých ďalších dvoch kandidátov, s ktorými, s ktorými áno, ideme do toho, ale musia ich navrhnúť 15 poslanci. Čiže takisto nie je to málo poslancov, ktorí sa musia zhodnúť na jednom mene. A áno, na základe toho prebiehajú nejaké rozhovory s kandidátmi, tak to bolo aj, aj so mnou. A ako náhle to vyzeralo už na nejakú koncovú bodku aj v tých časoch pred tým, ako pred podaním, podávaním nominácií, tak vždy sa tá voľba presunula. Takže bolo to o tom, že ten úrad poznám, poznám tú prácu, poznám vyučené komunity, poznám školy, škôlky, chodil som do terénu, zastupoval som verejné ochránky práva, preto si myslím, že by som teda mohol tú agendu posunúť zasa o nejaký krok vpred. Je to teda aj trošku politická záležitosť, napriek tomu, že verejný ochranca prá, samozrejme zastupuje všetky skupiny ľudí a mal by byť apolitický. Čo sa týka tej podpory poslancov, hovorili sme o tom, že to musí byť podpis 15. Vás nominovala Saska, konkrétne pani Marcinkova so skupinou poslancov. Reálne teda máte pocit, že naozaj dá sa v tomto prípade hovoriť možno o nepolitickosti. Na druhej strane medzi tým sa udialo to teda, že Saska aj odišla z koalície. Nebude to na škodu veci? Ja by som tu nerad polemizoval a politikárčil o tom. funkcia verejného ochrancu práve je nezávislá. Čiže ak vychádzame z toho, že ide o nezávislý ústavný orgán, tak pozerajme tak aj na to. Tu možnosť nominovať má jeden poslanec, ktorý doloží ďalších 15 alebo 14 podpisov. To, je tá, nevyhnutnosť. A títo poslanci medzi sebou komunikujú. Ten kandidát na verejného ochrancu práv nie je tým človekom, ktorý chodí po chodbách parlamentu alebo mal by chodiť po chodbách parlamentu a presviečať a lobovať za seba. Práve preto je to o tom, že je to nepolitická funkcia a politická funkcia a taká by mala aj ostať. Aj teda, keď si pozrieme, tak aj v ústave je napísané, že verejný ochranca práv nesmie byť členom žiadnej, žiadnej politickej strany ani hnutia. Čo sa týka tej práce, máte tú skúsenosť na vlastnej koži, či pani Dubovcová alebo aj pani Patakiova si zažili to, že práve preto, že upozorňovali na viaceré kontroverzné témy, nevždy sa to páčilo o aktuálnej vládnej moci. Videli sme niekoľkokrát, že dokonca ani tie výročné správy poslanci neboli ochotní vziať na vedomie, prípadne ten záujem poslancov v sále bol veľmi malý. Máte pocit, že toto sa dokáže zmeniť, alebo nie je to taká tá stanica, kde si človek povie, že a idem vôbec do toho pri takomto prístupe poslancov? Ale práve to je to fascinujúce na tom. Tu som si ja povedal, že tu je ten krok, o ktorom som hovoril na začiatku, že chcem to posunúť ďalej a dopredu. Otvorili ste viacero tém a začnem teda odzadu. Uh -huh. prečo, prečo teda do toho ísť a ako sa, to dá, ako sa to dá zmeniť? Uvediem jeden veľmi jasný príklad. Keď som bol na prvom stretnutí Európskej siete ombudsmanov v septembri 2013 v Dubline, tak jeden zo speakerov, írsky minister, nám hovorí, že, viete, dámy a páni, ja som veľmi rád, že máme verejného ochrancu práv. Pretože stáva sa, že mi zo sekretariatu povedia, práve volali z kancelárie od ombudsmana, že zistili systémové zlyhanie a ja sa veľmi poteším, pretože viem, že budem ho môcť odstrániť, postaviť sa na tlačovku, spraviť si politické PR a povedať, dámy a páni, vážení občania, vďaka tomu, že ombudsman zistil systémové zlyhanie, my sme ho mohli odstrániť a bude sa vám opäť žiť v našej krajine lepšie. A toto je taký ten leitmotiv toho, čo by som teda ja chcel a ako by som chcel tú prácu posunúť ďalej. To znamená, že rešpekt a uznanie v komunikácii či už s orgánmi verejnej správy, ktoré sú preskúmávané, alebo aj s ústavnými činiteľmi. A tu treba veľmi jasne povedať, tak ako ste otvorili správy o činnosti a nevzate na vedomie, tak tak aj samotné podnety, o ktorých by som veľmi rád teraz hovoril, navonok to možno vyzeralo s, tým, s tými správami, že je to, je to nie celkom úspech. Mhm. Ale na druhej strane, ak sa zoberieme, že za 20 rokov sa na verejnú ochrancu práv obratilo viac ako 50 tisíc občanov so svojimi podnetmi, v niekoľkých tisícoch prípadoch boli konštatované porušenia základných práv a slobod a v, za posledných 5 rokov štatisticky to máme preukázané vo viac ako 90% týchto individuálnych zlyhaní boli e, chyby odstránené. To znamená, buď si ten orgán verejnej správy tú chybu priznal a odstránil, alebo si ju nepriznal, ale keďže ten verejný ochranca práv má potom možnosť ísť aj na jeho nadriadený orgán po prípade e, s výrozumením na vládu, tak jednoducho tie chyby odstránil. Čiže v tých individuálnych podnetoch e, e, fyzických a právnických osôb tam dochádzalo reálne k zmenám, dochádzalo k tomu, že, že sa to posúvalo dopredu. Ten problém, o ktorom hovoríte a ktorý ste načetli, že tu vere, tie verejné ochranky nepráv boli možno menej vypočuté, sa týkali systémových vecí. Čiže pri tých systémových veciach to sú veci, z ktorých, ktoré vychádzajú možno aj z viacerých podnetov. Čiže verejný ochranca práv si stanovuje popri tej, tom hlavnom prvom pilieri práce tých podnetov fyzických a právnických osôb aj ten druhý pilier má a to sú tie konania z vlastnej iniciatívy. Tieto si volia verejný ochrancov práv na základe buď väčšej, väčšej skupiny podnetov, uh -huh. ktoré sa týkajú konkrétneho porušenia a povedia, dobre, potrebujem to systémovo preskúmať, alebo na základe nejakej medializované informácie. A z toho potom vzniknú často tie systémové, alebo sú konštatované systémové zlyhania, kde už nestačí, aby konkrétny úradník na tom úrade odstránil to pochybenie, ale už musíme buď zákonom do ničoho zasiahnuť, alebo musí zasiahnuť do toho nejaký člen vlády. A tu, tu nastával ten kleš. Čiže Čiže Veľmi si želám, aby sme do budúcna teda, uh, nadviazali takú komunikáciu s ústavnými činiteľmi, s členmi vlády, ktorá bude založená na uz uznaní a rešpekte. Pretože tie systémové zlyhania, ktoré konštatovali verejné ochranky neprav, či to bola Jana Dubovcová alebo Maria Patakiová, sa netýkali v mnohých prípadoch konkrétneho ministra. Sú to zlyhania, ktoré sú tu 10 rokov, 15 rokov, s možno systému, od, vzniku, od, od, od vzniku našej republiky. To znamená, že, že práve preto si myslím, že tá komunikácia uh, sa musí vylepšiť, musí sa postaviť na pevných základoch. a myslím, myslím si, že takto dokážeme zlepšovať fungovanie štátu pre všetkých. A myslím si, že to je aj cieľom politikov, čl cieľom členov vlády určite. Ono to on, naši politici ako keby často berú ako útok, ako akúkoľvek kritiku alebo upozornenie na chybu. Často to brali tak osobne, možno aj z toho vychádzalo potom to nastavenie. Ano. Čiže je podľa vás v súčasnej aj situácii alebo v tej atmosfére, ktorá je vôbec možná zmeniť alebo zlepšiť tú komunikáciu naozaj aj do budúcna? Ja, ja som presvedčený o tom, že je. Ja som človek koncenzu, som človek, ktorý dokáže komunikovať, som nepoviem, že bežec, som chodec na dlhé trate a myslím si, že to riešenie tam je možné. Čo sa týka toho vypočutia, ktoré máte za sebou, bolo to v celku, sme sa rozprávali chvíľočku predtým, v celku také vecné. Dá sa naozaj povedať, že v rámci tých priorít, vy ste už naznačili že by ste, čo by ste chceli, ale možno naozaj ešte to, kde vy vidíte, že by sa dalo niečo zmeniť z pohľadu do terénu a systému. práce z ne, systému fungovania, tak kde to vidíte? Pozrite sa, ja som aj na vypočutí povedala, poviem to aj teraz veľmi jasne, za posledných 10 rokov bolo otvorených viacero tém a konaní z vlastnej iniciatívy. Niektoré boli úspešne dokončené, bola, bola zjednaná náprava, pri niektorých sú to trvalé problémy a dl, dlhotrvajúce problémy, čiže tam je nevyhnuté to dosledovať. Keďže tých tém sa za tých 10 rokov a de facto aj za tých 20 rokov odkedy funguje Inštitút verejného ochrancu práv nakopilo mnoho. Ja som človek, ktorý má rád poriadok vo veciach. Ja by som ich zakastlíkoval do takých troch množín. Mm -hmm. Prvou množinou by boli historické krivdy bývalého režimu, druhou by boli najviac najčastejšie porušované základné práva a slobody a treťou by boli súčasnosť za budúce generácie. Tu by som možno v každej uviedol jeden príklad a potom by som aj povedal, čo si viem predstaviť ešte v tomto roku rozbehnúť a ako sa na to pozrieť. Čiže pri historických krivdách z bývalého režimu vezmeme si, že už o chvíľku tu máme 17. november 33 rokov od zmeny režimu. Dodnes neboli uskut ukončené všetky restitučné konania. To znamená, tie reštitučné nároky, ktoré majú občania, už dnes trvajú niekoľko rokov. 20. A podľa prieskumu, ktorý bol vykonaný v kancelárii verejného ochrancu práv v roku 2018, to vyzeralo, že na niektorých odboroch, to bude trvať ešte 40 rokov. Mm -hmm. Áno, konkrétne ministerstva uh, aj vtedy, aj aktuálne pracujú na tom, aby, aby zlepšili uh, t -t -t tú, uh, tú zaťaženosť. Nie, aby, aby zlepšili zlepšili tie pracovné podmienky ľudí, ktorí pracujú na týchto uh -huh. reštitúčných nárokoch. Ale zároveň dnes nevieme povedať, že za tie 4 roky, či sa to zlepšilo len o tie 4 roky, z tých 40 uh -huh. rokov alebo o 10 rokov. To znamená, že to je priorita, ktorá musí byť dosledovávaná, na nej treba pracovať, pretože 40 rokov, keď zoberieme, to sú skoro dve generácie ľudí. Čiže jednak dochádza k prieťahom v konaní a nie je garantované vlastnícke právo, ktoré je tiež právo z uh, ústavy. To znamená a základným právom. To znamená, že toto je oblasť priorit, ktorú, ktorú respektuje toto je téma, ktorú treba kontinuálne dosledovať uh -huh. ďalej. Ak sa pozrieme na tú druhú množinu, o ktorej som hovoril, najviac a najčastejšie porušované základné práva a slobody, otvorme si správy o činnosti od Pavla Kandráča cez Janu Dobovcovú po Máriu Patakijovu. Každý a jeden konštatoval, najčastejšie porušované základné právo bolo právo na vybovanie veci bez zbytočných prieťahov. V minulom roku dokonca v správe o činnosti bolo konštatovaných 30 zo všetkých porušení základných práv a slobod práve prieťahy v konaniach. Čiže tu sa musíme pozrieť aj na to. A to je priorita, či už vo vzťahu k niektorým konkrétnym orgánom, ktoré sú porušovateľmi, alebo aj konkrétne pri súdoch, čiže pri v súdnych konaniach, aby sme mali dáta, aby sme tieto dáta vedeli zdieľať s ministerstvom spravodlivosti a po prípade navrhovať ďalšie, navrhovať ďalšie opatrenia. Samozrejme, takým druhým, ako keby e, pomyselne boli, boli tri oblasti, kde najčastejšie dochádzalo k porušeniam základných práv a slobod, najviac boli to teda prieťahy v konaniach a potom sa to tak menilo o z roka na rok, niekedy to boli dôchodky, čiže nepriznávania dôchodkov mm -hmm. v takej miere a v takej výške a potom to boli dosť, do veľkej miery katastrálne veci. To znamená, že toto sú takisto veci, na ktoré je dôležité sa pozrieť. A ak sa pozrieme teraz na tú tretiu množinu, o ktorej som hovoril, a to sú teda súčasnosť a budúce generácie, tak tam ja si myslím, že sa shodneme na tom, že právo na vzdelanie. A to právo na vzdelanie, či sa pozrieme na národnostné na, na menšiny, na Rómov, na maďarskú menšinu, na Rusínov, ale podľa mňa veľkou výzvou pre náš vzdelávací systém bude aj to, ako budeme vedieť vzdelávať ukrajinské deti, ktoré utekajú pred útočnou, áno, pred, pred, pred útočnou vojnou, ktorú tam majú. To znamená, že toto sú témy, ktoré, ktoré treba určite otvoriť, na ktoré sa treba pozrieť. A teda, keďže ste aj spomenuli a 10 rokov som pôsobil v kancelári, poznám kapacity kancelárie verejného ochrancu práv, viem si predstaviť, že v prípade, že dostanem mandát, že budem zvolený, tak do konca roka rozbehnem tri konania z vlastnej iniciatívy. Jednou by bolo už spomenuté prieťahy v súdnych konaniach. Druhou prioritou pozrel by som sa na tému, ktorá doposiaľ nebola otváraná v kancelárii verejného ochrancu práv, a to teda uplatňovanie práva na vierovýznanie na miestach, kde sú ľudia obmedzení na slobode, čiže či už z vlastnej vôle alebo z rozhodnutia orgánu verejnej správy. Takže nemocnice, kde sú oddelenia napríklad dlhodobo chorých, domovy so, pre seniorov, domovy sociálnych služieb, ale aj ústavy na výkon trestu odňatia slobody. Čiže toto je podľa mňa téma, ktorá ktorá je, má istú, istý význam a je dôležité ju takisto otvoriť. A treťou tému, ktorú by som otvoril, je téma, ktorá bola aj medializovaná a bol, bol, bola problémom. Len v tom čase už verejný ochranca práv nebol a to je vykonávanie kontrol dostupnosti a funkčnosti hniezd záchrany. Určite si spomenieme na jarný prípad, kedy v jednom z hniezd záchrany bol nájdený no, mŕtvý novorodenec. Myslím si, že tu je pozícia verejného ochrancu práv. Ten mal byť v ten deň, ako sa to stalo. Na mieste mal skúmať možnosti v teréne, a mal vedieť povedať, že či tie kontroly sú dostatočné, nie sú dostatočné. Dnes ex post musíme tú prioritu nastaviť, alebo mali by sme tú prioritu nastaviť takým spôsobom, že sa zistí, či boli odstranené tie nedostatky, ako fungujú tie kontroly, či sa takýto prípad môže stať. Keďže máme 20 dnes záchrany na Slovensku, myslím si, že to je priorita, ktorá sa dá rozbehnúť v tomto kalendárnom roku a eventuálne aj ukončiť, záleží od toho, akú súčinnosť poskytnú konkrétne orgány. To bola téma, ktorá rezonovala, dokonca to stále ešte nie je ukončené, keďže sa veľmi dlho čakalo na súdnoznalecký posudok a vlastne tá Najväčšia dilema, naozaj aj taká smutno-ťažká, bola, že či to bábätko bolo vôbec živé, keď bolo vložené. Tam nemocnice prijali opatrenia, ale aj z pohľadu kontroly, a naozaj toto má význam aj vec, kde sme videli aj v minulosti, aj naše verejné ochranky nepravde často chodili, či to bola Moldava nad bodov alebo iná lokality, kde sa udiali veci, že tam išli do terénu. Druhá vec, vy ste to naznačili, kapacity úradu. Chcem sa opýtať, v podstate tam sa to... Kapacitné obsadenie až tak extrémne ani rozpočtové nemenilo od zriadenia Nie. minimálne, čiže je aj toto miesto, kde sa dá posilniť to postavenie verejného ochrancu práv a dodať mu aj vážnosť, lebo naozaj tých tém príbúda aj tými udalostiami, ktoré sa dejú, či to bola pandémia, či to je vojna na Ukrajine, kde naozaj bol prílev a často aj tí ľudia z tejto komunity sa obracajú aktuálne na úrad, ano. ktorý nemá vedenie, čiže je nevyhnutné možno posilniť aj takýmto spôsobom. Pozrite sa, ak sa pozrieme opäť na vznik úradu v tom roku 2001 až do súčasnosti. Verejný ochranca práv zo zákona si stanovuje organizačný poriadok, organizačnú štruktúru, určuje počet zamestnancov. To je opravnenie verejného ochrancu práv, do ktorého mu nie je a, nemal, a, a nemá byť ani zasahované. Verejný ochranca práv estimuje ten počet zamestnancov, Vláda ich schvaluje. To znamená, že doposiaľ sa nikdy nestalo, že by vláda Slovenskej republiky neschválila počet zamestnancov, ale ten problém nastáva potom pri pridelovaní rozpočtových prostriedkov. To znamená, že tak ako som úrad preberal, kanceláriu preberal v roku 2012 a pán docent Kandrač nás informoval o tom, že nie je možné naplniť počet zamestnancov, tak toto sa dialo aj počas tých posledných desiatich, desiatich rokov. Čiže myslím si, že rozbehníme prácu a pokiaľ budú výsledky, stále sa. Da diskutovať či už s Ministerstvom financií alebo s vládou Slovenskej republiky na túto tému. Určite tam priestor na doplnenie rozpočtu je, ale pokiaľ sa pozrieme celkovo na to, tak verejný ochranca práv, od, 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 odkedy vznikol bol nadizajnovaný veľmi dokonalo. Keď si pozrieme medzinárodné štandardy, ktoré boli napríklad v rezolúcii parlamentného zhromaždenia Rady Európy primárne v roku 2013, tak všetky šesť kritérií, ktoré tam je vymenovaných, všetky šesť kritérií verejný ochranca práv na Slovensku už splňal, ktorý bol zriadený v roku 2001. To znamená, že my sme boli ako keby zákonne a ústavne nadizajnovaní dokonalo v tom roku 2001. Ale už pokiaľ sa to týka toho výkonu, toho, či mu dáme ten humánny kapitál, rozpočet, financie, tak tam už ako keby keby to trošku nás pokrývkáva a preto si myslím, že toto je určite priestor, kde by sme, kde by sme tieto témy mali otvárať. Otázka napríklad budovy. Minulý rok vznikol nový úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Ten dostal rovno budovu. Verejný ochranca práv, komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím, komisár pre deti, stredisko pre ľudské práva sú organizácie, ktoré tu roky fungujú. Stredisko tu je od roku 1993, ombudsman od roku 2002 a od roku 2016 sú tu komisariáty. Nemajú vlastnú budovu. To znamená, že pokiaľ štát chce aj nejak efektívne fungovať, tak mal by povedať, že idem urobiť nejaký ľudskoprávny dom. A tam nasťahujem týchto tieto inštitúcie. Ja tam vidím priestor aj pre centrum právnej pomoci, pretože kopec podávateľov, ktorí chodia do kancelárie verejného ochrancu práv. A pred pandémiou to bolo 1500, 1700 ľudí, ktorí ročne prišli osobne do kancelárie verejného ochrancu práv sa buď poradiť, alebo podať podnet osobne. A tam sa často stávalo, vezmite si, že že zistí ten právnik, že no toto nespadá do našej pôsobnosti. musíte ísť s týmto problémom na centrum právnej pomoci, ktoré sídli, ja neviem, úplne, úplne inde, uh -huh. alebo musíte iskú komisárky so zdravotným posilím, ktoré sídli vráči, alebo musí musíte ísť na Stredisko pre ľudské práva, ktoré je v pešej zóne v Bratislave. To znamená, že pokiaľ by sme to chceli tomu občanovi uľahčiť, že príde a tu nájde to miesto, ten bod Centralálu. a vy si to už rozdelte, či to patrí ombudsmanovi, komisárovi, komisárke alebo stredisku alebo CPP, tak, tak dajme to pod jednu strechu. Pridelme im budovu do, do vlastnej správy, nech nie sú v nájmoch alebo v štátnom nájme alebo súkromných nájmoch podľa toho, ktoré inštitúcie kde sú. A a zároveň ten občan, keď príde, tak je to otázka jednej klápky. Keď ľudia od ombudsmana zistia, že je to skôr prípad pre, pre stredisko, tak vytočia jednu klápku a ten právnik zo strediska príde a bude. A, a a čiže ten človek krán. príde na to jedno miesto a, a bude mu garantovaná ochrana základných práv a slobod. Nebudeme ho posielať od Pavla do Šála. To je vec, na ktorú upozorňovali dlhodobo aj napríklad na komis komisára pre deti a tak ďalej, že naozaj často tie témy sú tak prepojené, že by to bolo podstatne jednoduchšie, ak by efektívnejšie fungovala Ale tá spolupráca. Určite, no, veď na modelujme si prípad. Zoberme si, že máme dieťa so zdravotným postihnutím, ktorý sa cíti diskriminované. To vie ísť na stredisko pre ľudské práva, lebo je antidiskriminačným bodom. Vie prísť k ombudsmanovi, vie prísť ku komisárke pre osoby so zdravotným postihnutím a pri komisárovi pre, pre deti. To znamená, že tam musíme, tam, tam zákonite musíme spojiť síly, musíme povedať, tie kompetencie sú v niektorých veciach rozdielne. To znamená, že vzhľadom na prípad musí, musí byť spravená právna analýza a po, musíme si povedať potom medzi inštitúciami, kto má tú najväčšiu pôsobnosť a buď sa ním, tým podnetom bude zaoberať ten, alebo sa zhodneme na tom, že budeme sa zaoberať viacerí a potom ten výsledok nejak zosumarizujeme. Mm. Ale myslím si, že tam musí prebiehať intenzívna komunikácia a nie len pri týchto podnetoch, ale ja si myslím, že dnes komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím robí priority, mnoho priorít, stredisko robieva priority, určite aj komisár sa, sa do toho pustí pre deti. To znamená, že tam si myslím, že keďže sú vybudované už, je vybudovaný humánny kapitál, čiže ten ľudský kapitál mm. na ľuďoch, že si budeme poskytovať tých ľudí, že sa spraví možno aj spoločný prieskum. Tam si myslím, že tam je veľmi veľký priestor na spoluprácu. Toto by bolo naozaj asi pozitívna prínos nie len pre úrady ako také, ale hlavne pre tých ľudí, pre ktorých slúžia. Ako tieto pozrime sa, že, na, že, že ten prvý, na koho máme pozrieť, je ten občan. Čiže tomu je porušované to základné právo a tomu musí byť poskytnutá ochrana, tomu, musí byť, tomu musíme pomôcť. Toto by bola zaujímavá idea. Uvidíme, že či aj politici sa s tým stotožnia, lebo toto bude musieť byť riešené zrejme z úrady aj vlády, ktorá rozhodne o prípadne, či je budova, ktorá by by vedela byť pridelená a podobne. Čo sa týka ešte z pohľadu tých podnetov, kde naozaj často musia tieto úrady aj spolu komunikovať tak, či onak, alebo sú s nejakým spôsobom prepojené, vy siete predstaviť aj do budúcná úpravu nejak, čo sa týka vašich právomocí alebo právomocí verejného ochrancu práv, čo sa týka možnosti vstupovať do tých konaní, prípadne získavať informácie, či tam máte pocit, že je to nastavené dobrá? Aktu aktuálne, je... môžeme, môžem hovoriť o tom, že za tých 10 rokov sa to vyvíjalo. Zo začiatku áno, boli problémy pri konkrétnych možno kontroverzných, mm -hmm. podnetoch, že bol bol problém s nahliadaním, ale na konci dňa, reálne keď sa do toho vsadila Jana Dubovcová, tak e, tie informácie dostala. Takže tam si myslím, že je to nastavené do, dokonalo, e, zákonná úprava je dobrá, tak ako som spomenul, že nadizajnované, to máme z toho do 2001. roku, fajn, o čom svedčí aj to, že pokiaľ si pozriete novely zákona o verejnom ochrancovi práv, tie boli robené len za účelom nejakých formálno-technických okay. úprav, ale nie e, týchto pôsobností. Čiže tam nevidím priestor, e, nevidím priestor na zmenu a aj si myslím, že tá, tá zmena by bola zbytočná. Pokiaľ sa zamýšľame, poslednú dobu som zachytil aj z niektorých médií otázky, že či by verejný ochranca práv nemal mať zákonodárnu iniciatívu, uh -huh. tak toto musím ja rázne odmietnúť, pretože keď si pozrieme skladbu orgánov a pozrieme sa na právnu teóriu, tak medzi orgány ochrany práva popri prokuratúre súdoch patria aj verejný ochranca práv. A pravdu povedať, neviem si predstaviť, aby verejný ochranca práv mal zákonodarnú iniciatívu, aby ako bude potom, ak by ju dostal, bude chodiť po parlamente a do, dohadovať si podporu vlastného uh -huh. návrhu zákona. Môj úhol pohľadu je taký, verejný ochranca práv má byť v teréne, má byť v osadách, má byť v školách, v škôlkach, na hraniciach. To znamená, že toto sú veci, kde má byť verejný ochranca práv aktívny, má, byť, má ho byť počuť a vidieť. A ten parlament je, je, je tá inštitúcia, ktorej má byť ako keby verejný ochranca práv očami a ušami. Čiže verejný ochranca práv mu má prinášať tie informácie, že dámy a páni, toto treba zmeniť, toto zmente. Čiže aby sme si nezamieniali a nerobili nejakú duplicitu, duplicitu, v, tej, v tej agende. Ja som to aj pomenoval na hearingu, že môj uhol pohľadu je taký, že verejný ochranca práve je istou blchou v štátnom kožuchu. To znamená, že keď niekde zaškrabe a hryzne, tak ten štát vie, ej, tu je problém, tu ho musím napraviť. Takže takto ja vnímam aj pozíciu verejného ochrancu práv, takto vnímam aj to, tú, tú kompetenčnú výbavu, ktorá je z môjho uhla pohľadu aktuálne dostatočná. Čo sa týka úradu ako takého, dá sa povedať naozaj, že tie podnety pribúdajú napriek tomu, že stolička nie je obsadená, ale aj keď sme komunikovali s úradom VOP, tak bolo zrejme, že ľudia si uvedomujú, že tam nie je vedenie, čiže tých podnetov je o niečo menej ako býva za bežnej prevádzky. A chcem sa ale opýtať, čo sa týka tej komunikácie a viditeľnosti, dá sa povedať naozaj, že tie poslední dvaja verejní ochrancovia práv boli dostatočne, mám pocit, že viditeľní. Aj tak komunikácia, čo sa týka sociálnych sietí, čiže tam vy vidíte ešte nejaký priestor na zlepšenie, alebo dá sa povedať, že hlavne tie mladšie stredné ročníky komunikujú veľmi často práve cez webové stránky a podobne, čiže tam ešte siete, vidíte áno. cez sociálne siete, čiže tam ešte vidíte priestor možno na nejaké väčšie otvorenie sa, alebo to máte nastavené. Ja si myslím, že v rámci tej skladby tých podnetov, ktoré natekajú, je to nastavené dostatočne a dokonalo. Myslím si, že určite v tom treba pokračovať tak, ako to je. V čom vidím možno priestor je komunikácia s najviac zraniteľnými skupinami, pretože toto sú často ľudia, ktorí možno nevedia, že sa môžu a ako obrátiť. Mhm. Takže povedzme si, že patria medzi nich deti, osoby so zdravotným postihnutím, príslušníci národnostných menšín, ale aj seniory. To znamená, že vo vzťahu k adresne, k týmto skupinám ľudí si viem predstaviť intenzívnejšiu komunikáciu a adresnejšiu komunikáciu prostredníctvom či už sieti alebo, mhm. alebo, alebo prostredníctvom takých médií, ktoré, ktoré sú u nich najviac za, za Používane. Vy si viete predstaviť do budúcna, možno naozaj tým, že úrad sídli v Bratislave, aj v podstate tu je centrála, že možno mať nejakú vysnutú aspoň jednu pobočku alebo kanceláriu jednu, dve niekde v regióne, či toto je naozaj zatiaľ taká útopia? pozrite, utropia? ja sa, aj, aj, moje názory sa vyvíjajú. A tak ako som prvé roky sa aj za to bil, pretože dávali sme si to aj ako rozpočtovú prioritu na ministerstve financí v súvislosti s tvorbou rozpočtu na ďalšie roky tieto regionálne kancelárie, Časom sa ukázalo, že sú istým spôsobom ako taký prežitok uh -huh. a uh, aj v súvislosti s komunikáciou so zahraničnými uh, ombudsmanmi a inštitúciami sme pristúpili potom v roku 2017 k tomu, že sme obstarali tzv. mobilnú kanceláriu, uh -huh. to znamená van, uh, ktorý má stôl v ktorom je zásuvka na elektriku, kde vieme pripojiť notebook a tlačiareň a jednoducho s týmto vieme ako mobilnou kancelárou niekde prísť, tam vieme prísť, pokiaľ nám niekto napíše, že nevie, nemá ako spísať podneť, nemá mu kto pomôcť, tak vie ten verejný ochranca práva alebo tie jeho zamestnanci prísť na dané miesto a tam ten podnet spísať. To znamená, že ja si myslím, že toto je dnes to riešenie, že Slovenská republika nie je veľká, takže dá sa to aj v rámci efektivity, či už keby to bolo na východe, vycestovať, prijať takýto podnet, spísať takýto podnet alebo, alebo riešiť to formou, formou e, takéto kancelárie. Na druhej strane môžem aj potvrdiť, v minulosti sa to uskutočňovalo tak, že boli isté výjazdové dni verejnej ochranky neprav a tam niektoré mesta, e, obce, teda mesta, boli to skôr okresné mesta, veľmi radi poskytli e, priestor, priestor na to, aby, mm -hmm. aby, prišli, aby prišli občania. Ale časom sa to potom ukázalo tiež ako istým spôsobom... E, niecelkom efektívne, pretože tí ľudia chodili si po právne rady. Uh -huh. A uh, reálne, keď potom prišli zamestnanci a prijali 10 ľudí za, za, za takýto deň a povedali, že nespísali ani jeden podnet, pretože nič sa netýkalo verejného, oni ich usmernili, tak tiež to nebolo efektívne. Keďže uh -huh. právne rady na Slovensku môže. Posk na to sú určení advokáti, respektíve centrum právnej pomoci, kde majú bezplatné. Bez takže, takže tam, aby nebolo zasahované tiež kompetenčne do, do práce iných orgánov, tak sme od toho uh, vtedy upustili. Možno zviditeľniť viac pre tých ľudí, alebo hovoriť viac o tom, čo vlastne môže verejný ochranca práv riešiť, či máte, ano, pretože, že tam... ako Povedzme si, povedzme si na rovinu, že tá krivka sa vyvíja. Keď som v 2012 nastúpil a bol som na zasadnutí Vyšehradskej štvorky v Brne, tak česi vtedy hovorili, že majú približne 60 z podnetou, z nápadu podnetov pôsobnostných, 40 mimo pôsobnostných. U nás v tom čase, v 2012, to už bolo 40 na 60, ale opačne. Mm -hmm. To znamená, 40 vecí bolo pôsobnostných, 60 mimo pôsobnostných. Keď dozrela. sme ale nastupovali, tak docent Kandraž hovoril, že, že tie, ten vývoj bol, bol taký, že začalo to pri tých 70 mm -hmm. mimo pôsobnosti. A 30 aktuálne sa to podarilo za tých 10 rokov u nás preklopiť, čiže aj tá verejnosť je citlivená, je ako keby už nejakým spôsobom osvietená, ale vždy tu budeme mať istých ľudí, ktorí, ktorí budú toho verejného ochrancu práv považovať za to posledné svetielko na konci tunela. Na koho sa ešte a, my, a, my, a my nemôžeme povedať, že nie, my s vami komunikovať nebudeme, my vám neposkytneme nejaké usmernenie. Preto aj, aj za tých 20 rokov sa ustálil, ustálil ten proces vybavovania podnetu tak, že aj keď nespadal do vecnej pôsobnosti, aj keď zákon musel byť odložený, tak sa mu tí verejní ochrancovia práv, či to bol prvý, druhá alebo tretia, snažili ho usmerniť, odkázať, čiže povedať mu, urobte taký úkon, taký krok, hen taký krok, ale... My v tom nemôžeme nič robiť. To znamená, že v tomto určite treba nadviazať, treba pokračovať, pretože často sú to beznádejné a bezvýchodiskové situácie, s ktorými sa tí občania obracajú, ale treba mať na pamäti, že verejný ochranca práv môže preskúmať podnety fyzicky právny súd len vo vzťahu k štátu, čiže ku konaniu štátu. Čiže tam, kde je štát na jednej strane občan. Na druhej strane, a do jeho základných práv bolo tam je tým mostom verejný ochranca práv, čiže on nie je ani jeho advokátom, on je tým nezávislým arbitrom, ktorý povie, áno, štát pochybil si, alebo nie, občan žiaľ, ten štát nepochybil a, a uh, míliš my, sa, hej. Uvidíme, ako to uh, teda bude v reáli vyzerať, ale zdá sa naozaj, že tá situácia sa zlepšuje minimálne, čo sa týka aj toho povedomia. Uh, jedna z vecí, ktorá sa aktuálne ale diskutovala, uh, je zmena ústavy. Máme, máme tu totiž situáciu po rokoch, kedy v podstate 7 mesiacov nemáme verejného ochrancu práv. V parlamente je aktuálne v prvom čítaní našiel dostatok hlasov, v druhom, treťom čítaní potrebuje cez 90, aby prešiel. Uh, hovoríme tu teda o tom, aby sa zmenil zákon tak, aby verejný ochranca práv, ktorý končí funkčné obdobie, neskončil dňom rokov, ale pokračovala až do zvolenia nového. A je toto podľa nás vec, ktorá by sa mala udieť, lebo už sa začalo aj medzi poslancami diskutovať, ako sme zachytili, že veď vlastne netreba meniť ústavu, ale vieme zmeniť nejak v tom zákone jednu vetu a tým sa to upraví. Ja by som tu upozornil na, na jednu dôležitú vec. Na začiatok, ale by som rád povedal, že Zákonodárca, keď kreoval zákon aj úst znenie ústavy v tom roku 2001 nemyslel na to, že môže dojsť k takejto situácii mm -hmm. Áno, pro vývojom rokov a postupnosť rokov ukázala, že takáto situácia sa môže stať a tým pádom je dôležité to upraviť Ústava alebo zákon Ak si otvoríme ústavu, tak v článku 151a ktorý sa týka verejného ochrancu práv v oceku 3 je jasne napísané že Národná rada volí verejného ochrancu práv na obdobie 5 rokov Zároveň ale, keď si pozrieme judikáty ústavného súdu, tak jedna jeden judikat hovorí o tom, že zákonom môžeme upravovať len veci, ktoré ústava predpokladá a tu sa v to funkčné obdobie, ktoré by malo byť nad 5 rokov, nedá pod to subsumovať a zahrnúť. To znamená, že áno, ak si zákonodárca zvolí tú cestu, že pôjde tým, že upravím len zákon, nie ústavu, môže sa stať taký prípad, teraz nechcem byť diablo advokát, ale zoberme si, že o 5-6 rokov sa stane podobná vec, verejný ochranca práv nebude zvolený, bude vo funkcii pokračovať ten aktuálny a niekto napadne toto ustanovenie na ústavnom súde, tak môže to ohroziť reálne postavenie takéhoto dočasného alebo mm -hmm. presluhujúceho verejného ochrancu práv. A to nemusíme za ani veľmi ďaleko. Keď si zoberieme situáciu z Polskej republiky, e, e, predošli verejný ochranca práv Adam Bodnár, takisto končil verejný ochranca práv, nebol zvolený. Oni to síce nemali upravené, ale ako keby on, v, v, právnici kancelárie verejného ochrancu práv, respektíve v Polsku je to řečník práv obyvateľských, si to vysubsumovali, že môže teda pokračovať. Bolo to napadnuté na ústavnom súde, ktorý rozhodol, mám taký pocit, že dokonca pred Bežkom a v ten deň mm -hmm. ako rozhodol, tak verejného ochranca práv skončil. A, ale v Polsku nebol takýto problém, lebo on má svojich zástupcov. To znamená, že oni ako keby vykonávali tú funkciu a zastupovali mm -hmm. ho do zvolenia nového. Na Slovensku verejného ochranca práv nemá zástupcu, čiže nastal by teda totožný príklad. Takže z môjho uhla pohľadu je dôležité a je nevyhnutná tá zmena ústavy, aby to bolo právne konformné. A, a to teda aj vzhľadom na ten uh, uh, odsek 3 článku 151a ústavy. Necháme sa prekvapiť, ako sa s tým vysporiadajú poslanci, lebo občas sa to zdá byť viac politickou ano. témou ako odbornou, ale väčšina sa tvárila teda, že je politická voľa dokonca aj v rámci opozície. Voľba by mala byť 2. novembra. Áno. Necháme sa prekvapiť, teda vy si trúfate, naozaj viem, že ste veľmi pragmatický človek alebo taký racionálny, trúfate si odhadnúť, či sa to konečne podarí a dokonca hneď v prvom kole, či naozaj si ani netrúfate. Pozrite, sme traja kandidáti, myslím si, že vznikajú pri rôznych hlasovaniach tzv. ad hoc koalície, sledujete to, sledujú to občania, takže ťažko je odhadnúť, či sa to podarí už v prvom kole alebo bude, bude, bude druhé kolo s dvomi z kandidátov a či si z toho poslanci vyberú, ja si myslím, že ten výber je e, kvalitný že si teda vedia vybrať z toho širokého spektra a verím tomu, že teda toho druhého, či už v prvom alebo podľa toho, kedy pán predseda určí druhé kolo z týchto zvyšných kandidátov, zvolia nového verejného chrancu práv, ktorý sa bude môcť čím skôr ujať funkcie a venovať podnetom, ktorý, ktorých, ako ste spomenuli, 520. 520 Takže zoberme si, že ročne, ročne tam bolo schvalovaných okolo 1600, to znamená, že už sa dostávame do, do, do veľmi diskomfortnej situácie toho, Ke kedy uh, tie, tá ochrana základných práv a slobod nie je garant, aktívne garantovaná. A to si zo, vezmime len, spomenul som na okraj, uh, najviac porušované základné práva, kde sa napríklad spadali aj dôchodky. Uh, ak vychádzame z toho, že za, za ten vyše pol rok tam môžu byť aj takéto veci, v dnešnej situácii, kedy idú ceny energii hore, kedy idú hore ceny potravín, máme historicky vysokú infláciu. Tak A takýto občan, ktorý sa obrátil s tým, že sociálna poisťovňa mu nepriznala dôchodok, aký mala priznať, a, a leží to tam možno od mája, júna mhm. alebo apríla, odkedy verejného ochranca práv nie tak ako je garantované to základné právo pre toho človeka? Tu platí, na konci dňa tu platí, že neskora spravodlivosť rovná sa žiadna spravodlivosť. A môžem povedať jednu vec z tých desiatich rokov skúsenosť. Raz sa podarilo verejné ochrankyni práv uh, zistiť, uh, že tak zle bol vypočítaný dôchodok konkrétnemu seniorovi, že mu musela sociálna poistenia doplácať vyše 50 tisíc eur. To Do znamená, že aj takéto prípady sa v kancelárii verejného ochrancu práv riešili a aj, aj, s týmto, aj, aj, s týmto teda ten daný občan úspel. Necháme sa prekvapiť, čo nám priniesie aktuálny politický život v parlamente, alebo v konec koncov práve poslanci vás budú voliť. Ja vám veľmi ďakujem, že ste si našli na náš časť. Toto bol Marian Terek, ktorý je z kandidátov, z troch kandidátov, v mužskom, ne kvartete, to mi nie kvartete, <triu>, triu, tak v mužskom triu. Veľmi pekne ďakujem, držíme palce, necháme sa prekvapiť, či sa podarí dodržať nejakú kontinuitu, alebo to bude niekto z, z ďalších dvoch kandidátov. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem pekne za pozvanie, príjemný deň želám. A milí diváci a poslucháči, sledovali ste 24 podcast, prajeme vám všetko dobré a počkáme si na začiatok novembra, či budeme mať konečne zvoleného verejného ochrancu práv.